ešte predtým ako začnete pozerať toto video, by som chcel oznámiť, že 8.4., čiže túto sobotu budeme mať v Košicách fans meeting spoločne s Michalom Popuz a Gamom, takže ak si z okolí Prešova, Košic alebo proste ak si z východu, tak určite dojdi, pokecáme, pofotíme sa a budem z toho určite robiť aj vlog a podrobnejšie informácie o tejto akcii máš dole v popisku videa, takže určite to čekni a budem rád, ak sa zúčastníš a dojdeš. Takže čaute, moje meno je Miško a dneska som tu možno asi po pol roku opäť s Janom. Tí, čo ma sledujete už dlhšie, tak si Jana pamätáte, že zo starších videí točil som s ním napríklad Dizzy Challenge a ešte Jelly Bean Challenge. A tí, čo ste tu noví, tak to je Jano. Zoznámte sa, hej. Dobrý deň. Dneska opäť pokračujem v sérii Píšem textom, keďže minulé Píšem textom malo mega veľký úspech, za čo som rád. A dneska sme si dali už aj také, ako by som to povedal, slovné spojenia, no však uvidíte a ver mi, bude to trošku drsnejšie ako minulé. Ok, ideme na to. Princíp je ten istý, čo minulý, vybereš si nejakého človeka a píšeš s ním, dokým ti bude veriť, že to je vlastne real. Ja som poslal, že ahoj. Takže začínam ako prvý ja a ťahám si slovíčko heroín. Také krásne slovíčko na začiatok. Idem jej napísať, mala si už niekedy heroín? No neodpisuje mi. Chápeš? Keď ich tu netreba, tak sú tu celý deň a proste keď to duševne potrebujem, tak to je prúser. No. Toto je základný prúser, je. Nikdy sa nemaj zle, lebo som tu ja a ty ne. Hej. To je flow. Šikuj tento flow, odpáli ti mikrofón. Ty kokos, no. Dobre. Som skápal na 3 sekundy a... Dobre, odpísala mi, super paráda. Čiže no tak potiahni si nejaké to slovíčko, slovné spojenie. Pohárika, žmurkanie na dôchodcov. No ty kokos. Dobre, ideme na to. OK, napísal som je, že tiež sa ti páči žmurkanie na dôchodcov. Veľmi zrušujúco sme začali, čiže... Tak to ver. Mne zatiaľ odpísala, že nie prečo. Toto prečo je dosť podstatné, keďže môže to nadväzať aj na ďalšiu vec, ktorú jej napíšem a to je drsný čarodejník. Dobre, dobre. Takže odpísal som jej, pretože mi to chce predať a drsný čarodejník. Tak toto je mŕte. Dobre, takže tebe čo odpísala? Že prečo? Že proste, prečo? Hej, sme na to takisto jak ty. Tak pôjde. Zbaliť dievča a teraz si vytiahnem, že chrumkáva černoška. No ty kokos, kámo. Čo ja viem, možno s tým pochodím. Minule som žmurkal po takej strašne chrumkavej černoške. Je to pravda, Janko? Áno. Nechajme tak. Tak mne zatiaľ odpísala. Čo? Tak kúp a neváhaj. Tak dobre moja, nebudem váhať. Mám tu pozeranie večerníčka nahý. Tak počkaj, tak už viem presne čo odpíšem. Nepozerám do kamery. Tak napísal som jej, že tak po tom heroíne by sme spolu pozerali večerníček nahý. Ako keď už ju zbalím a že aha. Snažím sa tam aj emotikonovo do toho hrať, aby to tak vážne vyznelo. To znamená, že na aha. Odpíšeme. Jednorožec. Však to, normálne to je umenie z toho skladať vety, čiže na slovné spojenie aha som jej odpísal, že hej, no ja mám také chovanie jednorožcov, lebo proste nič iné ma nenapadlo, to proste ne. Chovanie jednorožcov. Ale idem ja a ešte odpísať, takže nechaj mi ešte priestor, zatiaľ si potiahnem. Nech sa páči. Keď si prneš a trochu ti ujdem. Tak to do faka. Napísal mi, že večerničky sú super, ale chodia skoro. Len tak BTV, neprenkuj ma, bo ti to nikdy nevíde. Tak odpísal som jej, že ja te neprenkujem teraz seriózne, keďže už mala potuchy. A predstav si, že by som si nahý prdol a trochu by mi ušlo. Asi by to nebolo príjemné, či? Sleduješ večerníček. Inak mimochodom napísal som 4 dievčatám, odpísala jedna zodpovedná a teraz mi odpisujú ďalšie 3, čiže budeme mať pestrý večer. Tak a ideš ty? Kaktus, dobre. Čo ti odpísal, smajlíka? Hej. Tak sucho? Slovo, že suchaničová. Doslova, toto si trafil. Videl som si, že kaktus, na to som jej odpísal, že fakt som taký divný, dokonca občas pícham jak kaktus. Ale dobrá to je veta, taká dvojzmyselná, jak sa vraví. Možno sa dievča, vieš, proste začervená, zlákajú na také lepšie cestičky, vieš. No tomu ver. Takže mne ešte odpísuje, ale zatiaľ si potiahnem a mám tu, že piknik. Ako mne to aj celkom sadá do tej konverzácie, nahý, pozeranie večerníčka, trochu mi ujde, chápeš, ešte si trochu dáš k tomu ti ujde, piknik. z toho bude piknik a proste. Tak mne by to nevadilo, pretože ja by som vtedy tam s tebou nebola. Oh shit, takže odmieta.
naozaj nechce si so mnou dať romantický piknik? Chápete, ona ma už odmietla, že tam budem sám, že ona tam so mnou nebude, ale tomu ver, že budeš. Aha, ty kokos, ale už bez smajlíkov, na? Tu už končí sranda asi pravdepodobne, už ju to nebaví. Sex až po svadbe, ty kokos. No a dobre, to by sa dalo vyriešiť. Počkej, takého smajlíka kulového, ty kokos. Dobre, odpísal som, že viem, že ti pripadám nechutný, ale v skutočnosti som slušne vychovaný. Riadím sa heslom sex až po svadbe. V úvodzovkách prosím pekne, lebo však predsa len nejak inteligentne treba vyzerať, aj keď potom čo som jej písal, neviem, ale Máme tu posledné dve slova, takže mám tu, že sám diabol. A vlastne ona mi odpísala, že samozrejme, že nie. Tak ja odpíšem, že... mohol by si ju trtkať, jak sám diabol. Tak dobre. Hej. Takže ako myslíš, že toto diel bude už od 15+, keďže som jej napísal, mohla by si so mnou trtkať ako sám diabol. Som zvedavý, čo na to odpíše. Máme tu menší problém, dievča nedalo zobrazené ešte. Nevadí. Dalo zase, že aha, ale aj smajlíka, čiže znova nádej tam je, hej. Zase aha. Fakt také suché odpovede ti dáva. Justin Bieber. Ty kokos. Pomýlim ťa ako Justin Bieber, ty vole. Hej, tiež nemám nič proti Justinovi Bieberovi, neviem prečo som to napísal. No a tá moja mi odpísala, že mohla, máš pravdu, ale nie. Ale zvážila to, takže v podstate, kebyže trošku pritlačím, tak ju aj presvedčím. Kebyže trošku šanca tam je. Takže dopadli sme dobre, hej? Takže to by asi všetko, dneska sme si tu dali trošku úchylnejšie slova, trošku také viac ofenzívnejšie. No a ak sa ti páčil tento diel tuto s Janom asi po pol roku, ak chceš viac videa, či To už s s Myšom ním, po pol roku. hej, či už s ním alebo so mnou, tak určite daj. Počkaj, so mnou, však so mnou sú videa stále. Čiže ak chceš viac videa s ním alebo z tejto série, tak určite daj like, veľmi ma podporíš odberom a budem veľmi rád, ak toto video zdieľaš, nech sa táto séria rozšíri. Tak Jančové sociálne siete máte v popisku takisto ako aj moje, takže čekuj popisok, no a majte sa a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute! Pohary z Just Not Right.